chcel sa vám ospravedlniť, keď toto videjko vyjde tak netradične, lebo pretože ja som bol v práci momentálne a to som vám natočiť videjko, len keďže ja som na to videjko absolútne zabudol, že mám vydávať, tak na to vysral. No ideme pozrieť na výstavu Titanicu, tak rozhodne sa je na to tešiť, aby ste to videli. Poďme na tu! Táto časť je úplne perfektná, ja musím uznať, že to je veľmi dobre spracované, aké je to na Slovensku. Pokračujeme ďalej, mám 1%, tak dúfam, že to prežije a že niečo z toho dobre natočíme. Dobre priatelia, tak veriaci, prišli sme tu, sme absolútne skončili, bolo to veľmi zaujímavé, odporúčam vám sem rozhodne ísť, pozrieť si to tu, skoro mi minuli slzy, aby som mal byť úprimný, som smrkal z toho, ale to je vedľajšia vec. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo z Titanicu, ktorý sa potopil
Pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček. Dúfam, že budete sa so mnou tešiť a ja sa aj teším u ďalšieho pekného, kvalitného videjka. Čaute.